12. ročník pivného festivalu v Prešove prebieha od 21. júla do 14. augusta 2022. Festival trvá 25 dní. Čo bolo za myšlienkou vytvoriť takéto podujatie v srdci Šariša? Po úspešnom organizovaní prvých ročníkov Fragaria Cupu a po revitalizácii celého jazdického areálu sme sa rozhodli so spoločníkmi, že okrem teda športových podujatí by sme mohli začať organizovať aj rôzne kultúrne a spoločenské podujatia. A keďže blízko nás je pivovar, tak vlastne oko nám padlo na pivné festivaly. Inšpirovali sme sa samozrejme Oktoberfestom, ale aj rôznymi inými pivnými festivalmi, napríklad v Prahe. A tak sme začali organizovať jeho prvý ročník tu v Prešove, ktorý trval iba 4 dni. A počas tých 12 rokov sme ho postupne zveľaďovali a predlžovali až do dnešnej podoby, to znamená 3 týždňov a 4 víkendov. I keď názov festivalu je jednoznačný, organizátori sa snažia v areáli zabezpečiť zábavu pre celú rodinu. Určite áno, aj rodiny s deťmi si tu môžu nájsť svoje detské kúty. Máme tu kolotoče, kde môžu ísť deti. Máme tu samozrejme nealkoholické nápoje. Máme tu pre rodičov rôzne hry, ktoré sa tu organizuje. Pre mladých tu máme chill out zónu, ktorá je vyslovene pre mladých s DJom napríklad. Hej? A s rôznymi takými prvkami, ktoré sú charakteristické pre mladé generácie. A potom každý piatok samozrejme tu máme headlinerov, to znamená kapely minimálne teda slovenského formátu, ktoré si myslím, že prilákajú každý piatok niekoľko tisíc návštevníkov. Chodíte na tento pivný festival často alebo prvýkrát? Tak často nechodievam, som tu asi tak druhýkrát. Ale musím povedať, že tu je veľmi dobrá atmosféra. Mám rada akcie, na ktorých je veľa ľudí, kde je dobrá nalada a tiež samozrejme zabava. A čo vás oslovil? Program, kapely alebo skôr tak si posedieť len? Program je veľmi dobrý, každý si tu niečo nájde. Mňa oslovila kapela Peter Bigč Projekt, tak určite si to prídeme pozrieť. Úplne prvý ročník, keď začal, ja som tu bola, keď sa piekli langoše a bola tu muzika, bol tu Ľubo Šimčík s muzikou, kapela tu bola, bolo tu perfektne. Teraz je tu tiež dobre, nechodím tu často veľmi, ale je to dobre. Páči sa mi to tu. A vy chodíte každoročne? Pravidelne, každý rok, že atmosféra je vždy úžasná. Nie je čo dodať k tomu. A väčšinou chodíte na čo, na koncerty, či len tak si posedieť? Len tak si posedieť. Každoročne stretnem kamošov, čo sme sa roky nevideli, takže myslím si, že stojí to za to určite. Nie, ja som tu prvýkrát. A čo vás oslovilo? Atmosféra, alebo počet pív? Kolegovia ma tu zavolali do Prešova. A ja som zoravý, ale aj z Bratislavy som tu prišiel dneska. 4 hodiny a pol cesty autom, kvôli tomuto festivalu. Ale dúfam, že budú dobre píva. Zatiaľ prvé, čo sme ukostovali, bolo veľmi dobre. Určite pivný festival nie je len o pive. Hlavný motív je pivo, ale popri tom môžu zažiť ďalšie veci, ako rôzne koncerty, rôzne súťaže, rôzne show, ako napríklad prebieha každý štvrtok Barberia show. Premietame filmy každý útorok. Každú stredu máme pub quiz, čiže headline je pivo, ale popri pive máme o mnoho viac aktivít, ktorých sa môžu návštevníci zúčastniť. Do tohto ročného programu sa dostali kapely Horkýže Slíže, Peter Bigč Projekt, Gerok, Kabat Revival, Duchoňovci, kapela Bašavel, Beatles Band, Bon Jovi Revival, kapela On Off, Edit, Robbie M, skupina Salk, Latinovečer s Jose Garciom či Otto Vajter s Petrou Maxin. Pre priaznivcov folklóru vystúpi muzika z Víceža. Vstup na podujatie je zdarma, i keď je potrebné počítať s nejakou finančnou útratou. Ako sa vyvíjal tento segment? Pivný festival prešiel rôznymi fázami a všetko bolo vo vývoji. Samozrejme aj samotné platby boli vo vývoji. Najprv sme používali plastové žetóny, potom kovové žetóny a nakoniec sme prešli na čipové karty. To znamená, každý zákazník si môže nabiť čipové karty v nabíjacích staniciach a potom iba prikladať čipové karty na čipovacie zariadenia, ktoré mu vlastne odpočítavajú z jeho kreditu tú sumu, ktorú minul na to, ktoré pivo alebo na tú, ktorú službu počas pivného festivalu.
Aj tento rok sa v rámci pivného festivalu uskutočnia majstrovstva východoslovenského kraja v pretláčaní rukou. V sobotu 6. augusta popoludní.